Video číslo 13, výlet na Bali. Robíme film o Ondrejovi Nepelovi. Je to dôležitý film, je to dôležitá téma. Jake mi dal na starosti jeho veľký dokument pre Netflix. You should handle this 100% and start working on it for sure. There's no better person to do it. A moja nová strižňa. To je moja absolútne, že najviac vysnívaná strižňa. Takže video číslo 13, update po 2 mesiacoch. Čo je rozhodne lepšie ako po 9, ako tomu bolo naposledy. Akurát sa nachádzam na Bali, kde som si na pár týždňov priletel oddychnúť po pomerne vyhrotenom pracovnom lete, ktoré teda rozhodne nebolo prázdninové. Aj napriek tomu, že som z Bali musel trochu pracovať, hlavne po večeroch, tak som sa snažil užiť tento krásny ostrov a takto nejak to vyzeralo. Keďže ten led je dosť dlhý a nechcem byť rozbitý z tej cesty, tak už minule som sa poučil a radšej si priplatím update. Čiže som si stihol popočúvať, popozerať a reálne som si prvýkrát aj oddychol počas letu. Takže to bolo celkom fajn. Celý ten pobyt sa rozdielil tak, že prvých pár týždňov som bol v Uluwatu, ak poznáte. A v Uluwatu to ubytovanie bolo fakt krásne. Čisté, priestranné, aj s pekným bazénom na záhrade, kde ma nezastavil ani dážď. Sú tam fakt krásne pláže a dá sa tam surfovať, čo bol jeden z hlavných dôvodov, prečo som tam chcel ísť. Mimo tých pláží a surfovania som sa snažil pobehať tie lokálne chrámy a dedinky. A hneď pri prvej chrámovej oblasti tu bola kámo takáto jaskyňa. To, čo počuješ, sú že stovky netopierov. Takže som bol taký, že No a čo sa týka surfovania, tak prvýkrát sme boli na tzv. Thomas Beach, čo je veľmi taká, by som povedal, že príjemná pláž. A je fajn v tom, že si tu vieš pekne trénovať a pilovať základy bez žiadnych stresov. A potom môj lokálny kamoš, ktorý ma vlastne aj učil surfovať, sa rozhodol ma na pár dní zobrať na Balangan Beach. Tá pláž bola v čase našej návštevy pomerne divoká, respektíve oveľa divokejšia ako tá pláž prvá. Čo vyústilo do nepríjemného zranenia. Ready? Na čo mi ten kamoš povedal, že to v pohode vydezinfikujeme, takto na kolene. Volal to, že Bali tetovačka. Potom som vyfasoval 4 stehy v lokálnej nemocnici a bolo vybavené. A druhú časť výletu trávim v Ubude, kde vám vlastne točím toto video. Ubud je taká lokalita viac prírodná, viac džungle, viac chrámy. Takže celkovo to bolo veľmi fajn. Bali je rozhodne jedna z najkrajších krajín, kde som zatiaľ bol. Mňa ale zaujali tie malé dedinky v okolí Ubudu, kde lokálni umelci kraftovali z dreva alebo z kameňa rôzne umelecké diela. Takže som samozrejme neodmietol turistickú možnosť si to skúsiť. A čoskoro sme už viedli intelektuálne debaty o umení. Two character. That's the good and the bad one. That's the bad one? Yes. Aj som si toho patrične nakúpil. No a čo je nové u Jakea? Keďže to posledné video malo historicky najlepšie odozvy na strih, režiu a celkovo spracovanie, tak aj na základe toho videa, ktoré ste videli minule na mojom kanále a ktoré sme dávali pred tým zápasom s tým Chávezom, tak mi Jake oznámil, aby som mal kompletne celý na starosti jeho dokument, ktorý sa vlastne bude venovať celej tej jeho boxerskej kariére. You should handle this 100% and start working on it for sure. I would love that, but there's no better person to do it. So, let's run it. To bol vždycky pre mňa, ako iste viete, ak ste náhodou videli všetky videá na tomto kanále, že to bol cieľ už od začiatku. I really like the new draft. It's fucking amazing. Oh yeah? Yeah. Yeah, I loved it. It was incredible. A veľmi sa na to teším. A vyzerá to tak, že si to naozaj budem môcť spraviť podľa seba, takže bude to super. A teraz moja nová strižňa, ktorú som si postavil presne podľa mojich predstav.
a dopadlo to celkom fajn. Není síce ešte úplne dokončená, ale celkom to už začína vyzerať. Tá logika je taká, že tu sa strihá, tu je teória a tu je zbierka moje obľúbené filmy. Dajte vedieť, že ako na vás pôsobí a čo si o nej myslíte. Teraz by som vám už rád aj s režisérom predstavil film Nepela. Pre mňa celá spolupráca začala viac ako rok dozadu, kedy sme začali analyzovať a konzultovať scenár a snažili sme sa ho vylepšiť. Čiže veľa stretávania a debát o filme, o ktorom vám teraz povie Gregor trochu viac. Film Nepela je film o jednom z najvýznamnejších slovenských športovcov našich dejín. Hlasovali dokonca v jednej ankete sami Slováci, že to bol náš najvýznamnejší športovec 20. storočia. A film, ktorý o ňom robíme, zachytáva tú najvyhrotenejšiu časť jeho života, keď potom ako vyhral olympiádu v Sappore už chcel vlastne skončiť s kariérou, ale Communist Party mala iný zámer. A tak sa musel v podstate proti svojej vôli, keď už nechcel vôbec korčovať a už chcel legálne v podstate odísť na západ, tak musel sa zúčastniť ešte jedných majstrovstiev, ktoré sa konali v Bratislave. Bola to vlastne taká propagandistická akcia zo strany, ktorá mu proste povedala, že ak sa nezúčastní, tak úplne nemôže odísť a žiť v našom ponímaní, teda nášho filmu, slobodným životom. Keďže Ondrej Nepela bol queer človek, ale byť queer človekom v 72. bol teda asi riadny zážitok. A tento zážitok vám sprostredkuje extrémne talentovaný Jozef Trojan, ktorého môžete poznať napríklad z filmu Šarlatán od Agnieszky Holland, ktorá je považovaná za jednu z najvýznamnejších poľských a európskych osobností nielen filmu. Takže hlavná postava je v tých najlepších možných rukách. A legendárna trénerka Hilda Múdra, úžasná Zuzana Maurery, ktorú môžete poznať mimo iné z filmu Učiteľka, za ktorý získala nejedno zásadné herecké ocenenie. Takže by to mohlo fungovať. Zároveň máme vo filme medzinárodný casting, keďže na tie majstrovstvá samozrejme musia prísť aj nejakí zahraniční korčuliari. Jeden z nich, kanadský korčuliar, tam zohrá významnú úlohu v tom Nepelovom rozhodovaní. You don't owe these people anything. Máme tam britských hercov, amerických hercov a herečky samozrejme. Toto je moodboard, ktorý som robil asi pred 4 rokmi. Čiže ten film si vlastne začal kedy robiť reálne? V 2020 som ho začal písať počas covidu. Tichočko, točíme. A keďže som aj chodil na jednotlivé natáčania a točil som behind the scenes, tak by som vám teraz rád ukázal prvú časť backstageu, a to z majstrovstiev sveta 1973 v Bratislave. A vedia? Renato! Začal by som predstavením tohto neskutočného blázna na korčuliach, ktorý bol náš dubler pre Jozefa Trojana v náročných skokoch. Dámy a páni, Adam Hagara. Dobré všetko? Yes. Represents the Slovak Republic, Adam Hagara. He owns 7 international medals and 2 national titles. Very good, the triple. Hagara of Slovakia has put down an amazing performance. Najtalentovanejší slovenský korčuliar za posledných 30 rokov. Súťažiaceho reprezentanta Československej socialistickej republiky Ondreja Nepelu. Čo ale vôbec neznamená, že Jozef nekorčuloval. Naopak podstúpil náročný tréning a veľká časť korčulovania, ktoré vo filme uvidíte, je naozaj on. Když som bol mladší, tak som tohle umiel tak. Takže korčulovanie a ešte aj skvelá slovenčina. Totálne odhodlanie podať ten najlepší herecký výkon. Ondrej Nepela. Aké máš pocity? Vieš čo, dobre sme pripravení. Ešte sa spýtať Zuzi, čo si o to myslí, ona je moja trenérka. Teta Hilda vie veľa vecí o bokom bradu. Ne, teta Hilda sa nudí, tak všade do každého oddelenia dáva pokyny. Ale je to profička. Profík. Skrátka, bolo na place cítiť neskutočné odhodlanie a vášeň pre príbeh Ondreja Nepelu. Čím bude Nepela špecifický? Myslím si, že bude film špecifickým spracovaním. Nechceme spraviť z toho taký ten typický retro životopisný film, ktorý pokrýva, dajme tomu, celý život toho hrdinu. Má to byť iba
výňatok proste života, na ktorý sa chceme pozrieť veľmi subjektívnym spôsobom, byť s tým hrdinom veľmi vnútri. A teraz sa pozrite, ako sa podarilo previesť niektoré ikonické historické momenty na filmové plátno. Na bratislavské letisko priletel dnes popoludní Ondrej Nepela. Ďakujeme veľmi pekne všetky, je tak krásne privítať. Stava Husáka, soudruh Ondřej Nepela. Onto the ice comes the Czech skater Ondřej Nepela, hometown right here in Bratislava. To finish his performance beautifully and the crowd here goes mad in the stadium. Takže hej, Jozef Trojan je Ondrej Nepela. Treba prísť do kina. Je to dôležité. No, toto by mohlo ako prvá časť backstageu stačiť. V ďalšom videu vám ukážem ďalšie lokality, akým spôsobom to celé prebiehalo, nejaké rozhovory s hercami a všetko, čo k tomu patrí. A potom samozrejme prejdeme aj do procesu samotného strihu, ako sa to celé skladalo. Pretože ako iste viete, film sa robí v strižni, hej? Jasné. A to, ako jednotlivé charaktery dopadnú, ako vyznejú, je výsledok strižne. A tak nejak celkovo vás zase updatenem, že čo je nové. Takže klasicky, ak sa vám video páčilo, tak dajte. Prípadne daj do komentáru vedieť svoje pocity a vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it.